A ja to. Ľudí. Keď sa zaraz to note, lebo Leo, keď on počuje hudbu, tak on začne okolo stola behať, on nebo bývačky. A potom zase zápaš tú stranu a zase pokola. On má dať také hudbu. Ahoj! Ahoj! Ahoj. Ako sa máte? Všetko v poriadku? No čo máte? Zajačiky. Áno. Pod múrom. Áno. Čau. Áno. Dve doktorky sme ešte nemali. Zvedal nie. Choď do kina. Čo? Choď do kina. Choď tam. Choď.